Slovenská príroda je známa svojou rozmanitosťou. Nachádzajú sa tu mohutné štíty siahajúce až do nebies, no v dnešnom videu sa pozrieme naopak na hlboké tiesňavy a rokliny, ktoré skrývajú mnoho vodopádov a krásnych skalných útvarov. Uvoľnite sa, zoberte si nejaký poznámkový blok a pozorne sledujte. 5. miesto, Prosiecka dolina. Táto krásová dolina, nachádzajúca sa v Chočských vrchoch, naozaj má čo ponúknuť. Je dlhá takmer 4 km a výnimočná je prevažne skalnými bralami rôznych útvarov, krásnymi tiesňavami s viacerými mohutnými vodopádmi a hlavne perfektne vedeným turistickým chodníkom. Je tu niekoľko naučných tabuľ s informáciami o geologických zaujímavostiach doliny a mnoho mostíkov a rebríkov. Za návštevu stojí aj nedaleká Kvačianska dolina, v ktorej sa nachádzajú aj prekrásne vodné mlyny oblazy, ktoré vyzerajú ako z rozprávky. Slovami sa ani nedá popísať, ako veľmi čarovné je toto miesto. Človek si to jednoducho musí zažiť na vlastnej koži. Štvrté miesto, Manínska tiesňava. Medzi vrchmi Veľký a Malý Manín sa nachádza táto unikátna tiesňava. Od ostatných v tomto liste sa odlišuje tým, že sa sem môžete vydať aj na bicykli, motorke či dokonca autom. Vedie ňou totiž prístupová cesta z Považskej Teplej do Záskalia. Premáva ňou dokonca aj autobus, a tak niektorí chodia každé ráno cez tiesňavu do práce alebo do školy. Dosť cool. Keď už budete v týchto končinách, rozhodne vám odporúčam vybehnúť aj na hrebeň Veľkého Manínu, odkiaľ je na tiesňavu úžasný výhľad. Neďaleko výhliadky je aj takéto skalné okno, ktoré je však mimo značky. Miesto, na ktoré však značka vedie, je Partizánska jaskyňa. Na tieto miesta sa dostanete z rastcestia Manínska tiesňava Camp po žltej, ktorá vás vyvedie až na hrebeň. Ďalej môžete pokračovať na rastceste pod Veľkým Manínom a odtiaľ po zelenej do Záskalia. 3. miesto, Haluzická tiesňava. Pomerne málo známa, no veľmi kuriózna tiesňava. Je situovaná na fakt nečakanom mieste. Predstavte si, len tak sa prechádzate po poli, nikde žiadne kopce a už vôbec nie skaly a zrazu tiesňava. No, dobre, tak to nevyzerá. Toto je ona. Ale myslím, že chápete, čo tým chcem povedať. Nachádza sa na okraji Bielých Karpát, len kúsok od Nového Mesta nad Váhom. A prečo som ju zaradil do tohto rebríčka? Haluzická tiesňava je taká slovenská džungľa, najmä ak ju navštívite na jar či cez leto. A teraz zo pár zaujímavostí. Tiesňava sa neustále rozširuje. Ak ste tu boli napríklad pred 20 rokmi, vedzte, že dnes vyzerá úplne inak. Jedná sa o jav nazývaný riečne pirátstvo. Vysvetlený by ste ho mali nájsť na jednej z naučných tabúľ, ktoré sa tu nachádzajú. Naučný chodník prechádzajúci týmto miestom je vedený veľmi zaujímavo, cez rôzne schodíky, mostíky a podobne. A posledný fakt? Potok v Haluzickej tiesňave je upravený viacerými hrádzami, ktoré sú zväčša zarastené machom, čo dotvára krásny romantický efekt. Tesne nad tiesňavou sa nachádza romanský haluzický kostolík, postavený v 13. storočí. Z jeho okolia je krásny výhľad. Ak sa vydáte z Haluzíc po zelenej turistickej značke smerom k Trenčianskym Bohuslaviciam, o 20 minút by ste sa mali dostať na vrch Hájnica s krásnou drevenou rozhľadňou a dvojkrížom. 2. miesto, Tesarská roklina. V južnej časti Šťavnických vrchov pri obci Hontianske Tesáre sa nachádza jedno veľmi jedinečné, aj keď pomerne malé kaňonovité údolie. Vzniklo prerezaním miestneho vodného toku cez skaly vulkanického pôvodu. Na tunajších skalných stenách je dobre viditeľná sedimentácia, čiže usadzovanie a vrstvenie hornín. Pravdepodobne nikde inde na Slovensku nenájdete kaňon podobného charakteru. Kaňon je národnou prírodnou pamiatkou a okrem iného tu nájdete aj 4 vodopády. Z obce Hontianske Tesáre sem vedie červená turistická značka, ktorá prechádza aj okolo skalných skríž s názvom Dúpence, ktoré miestnym v minulosti slúžili ako úkryt pred Turkami. 1. miesto, Roklina Kyseľ. Bolo pre mňa naozaj dosť ťažké vybrať, ktorá roklina je najkrajšia na Slovensku a asi každý považuje za tú nejakú inú. Pre toto video som si však vybral roklinu Kyseľ, lebo ma skutočne očarila. V minulosti bola táto roklina tou najnavštevovanejšou. V roku 1976 ju však zastihol ničivý požiar, kvôli ktorému zhorelo viac ako 30 hektárov lesa. Z tohto dôvodu bola na celých 40 rokov úplne uzatvorená a verejnosti neprístupná. Za túto dobu sa z nej stala totálna divočina, keďže sa do nej nezasahovalo. Pre verejnosť sa opäť otvorila až v roku 2016 a bola zmenená na nepoznanie.
Podobne ako pri niektorých iných roklinách, aj tu sa platí vstupné, konkrétne 5 eur. Je to z toho dôvodu, že sa tu nachádza viacero stúpačiek, rebríkov, reťazí a podobne, ktoré samozrejme neboli zadarmo. A okrem toho sa roklinu treba starať, napríklad odstrániť padnuté stromy z chodníka. Je otvorená od 15. júna do 31. októbra. A ak sa sem rozhodnete vydať, budete potrebovať ferátový set, príľbu, tlmič pádov a sedák. Ak toto príslušenstvo nemáte, môžete si ho zapožičať pri pokladni pred roklinou za 10 eur. Túto roklinu však neodporúčam ľuďom, ktorí nemajú aspoň základné lezecké schopnosti. Ak by ste hľadali niečo menej náročné, odporúčam napríklad roklinu Veľký Sokol, kde to miestami vyzerá ako v inom vesmíre. Ktorú roklinu Slovenska považuješ ty za najkrajšiu? Napíš mi to dole do komentárov. Aké video by som mal spracovať na budúce? Tiež mi to môžeš napísať. A to je už dnešnému videu všetko. Ak sa ti páčilo, môžeš kliknúť na like, zdieľať ho na sociálnych sieťach a pokiaľ si tu nový a toto je prvé video, ktoré odo mňa vidíš, nezabudni kliknúť aj na odber a zvonček, aby ti už nič neuniklo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.